S manželkou sme sa zhodli, že nechceme mať deti. Dnes večer pri večeri im to povieme. No tak mi napadol ešte. Pálko, daj pani Konečnej na rozlúčku peknú pusinku, hovorí mamička svojmu 5-ročnému synčekovi. Nedám, bojím sa. Čoho sa bojíš? Že by mi dala facku ako otcovi včera. Mami, vieš, koľko je zubnej pasty? V zubnej paste? Nie, neviem. Odgaučaš po televízor? Nože? Ešte jeden, no. Janko príde zo školy domov s mokrými nohavicami od kolín dole a mama hovorí, čo sa ti stalo? Spadol si do potoka? Ale nie, hrali sme sa cez prestávku na psov. No a ja som bol stĺp.